Keď ja spravím teraz toto a začnem ti staviť na srdce a naozaj budem veriť tomu, že... To je príjemné, už len toto, no. Že ti naňho krásne. Ale keď som urobil to, že som prišiel takto a pohľadkal som ju jemne. Tým, že robíš to, čo robíš so ženami, musíš veľmi poznať ženy, podľa mňa. Zrazu, že bum, tantra, masáže. OK. Čo? Predtým som robil striptera 10 rokov. Dajme tomu úvod. Dobre. Ahoj, Evka. Čau. Vítam sa v Trnave. Vítaj v Trnave, Michal. Ďakujem. Vítam vás pri sledovaní podcastu Na kavičke. Také meno som upravil. Dobre. Toto je vlastne taká skúšobná verzia toho, čo v budúcnosti sa chystám robiť. Zaujímavé rozhovory so zaujímavými ľuďmi. Ako tu mám napríklad hostku, čarodejku z Trnavy. Takže... Ďakujem. Ja by som to ešte iba... Som poctená, že som prvá. Ja som veľmi tiež poctený, pretože stretávať sa s ľuďmi ako si ty napríklad je pre mňa také, že veľmi esenciálne, vieš? Čo to znamená? Esenciálne, to je taká iba frázička. Ja som chlapec z Petržalky, ktorý bol vyrastený na rôznych vzoroch. Mne to vždy imponovalo na tých takých tých veľkých chlapov, že sú takí ako keby takí odvážni, takí... Bad boys. Ako pre ženu, ktorá neustále vyhľadáva toho zlého chlapca odvážneho. Môžeme sa k tomu dostať samozrejme, že áno, že mne na tom rezonovala v podstate tá odvaha. Mne sa páčilo, že ten chlap, že je kvázi bojovník, že je odvážny. Okay. Takto. Skúsil som ísť po týchto vzoroch, ktoré som tam mal, ale zistil som, že vlastne mi nerezonuje to, že keď niekam prídem a ľudia sa ma boja. Jednoducho, že sa im niečo stane, alebo prišiel niekto. OK, chápam. Vieš. Takže sa to dostalo do duchovna nakoniec. OK. Pretože v tej spiritualite veľa ľudí si myslí, že spirituálny chlap by mal byť taký ako keby, že soft and calm, teda taký, že jemný a taký, že vždycky taký nejaký ako keby uzemnený chlap má byť aj nebezpečný za mňa. Že na jednu stranu, ale na druhú stranu samozrejme aj taký ten uzemnený a prítulný napríklad, vieš, trošku, keď sa to tak volá. Čiže celé to spektrum, že nie, že iba nejaký taký akože dobráčisko a tak, ale nie ani nejaký húvat, stred. Myslím si, že každá žena túži po mužovi, ktorý bude mať všetky tieto odtiene, pretože sú obdobie, kedy potrebuje toho jemného, sú obdobie, kedy potrebuje toho bezpečného, toho možno, ktorý má svaly a ochraniu a tak ďalej, a tak ďalej. Takže pokiaľ v tom má ten muž harmóniu a vie, ale aj čo všetko je pod tým proste, že akým je on vnútri, okay, tak je to za mňa v poriadku. Zlata. Taký chlap pre tú ženu je stále nejaký taký trošku ešte taký, jak by som to povedal, môže byť taký, trošku taký loptoš. Loptoš je perfektné slovo. Loptoš, že? Loptoš je lepšie ako bad boy, určite. No, loptoš, to je také slovenskejšie. To vlastne s vekom ideš od toho bad boya k loptošovi. Presne tak, pretože bad boy je vlastne, že keď je čisto niekto, že iba zlý bad boy, tak je to kompenzačný mechanizmus za mňa nejakého zranenia z detstva, ktoré jak ženy, tak aj muži majú. Určite áno. Dobre, ja by som predstavil rád teba na úvod. Ja to potom zostriam. Ja som zvedavá, čo ideš povedať o mne. Ja to tak skúsim. V dnešnom podcaste vítam Evku, divadelnú režisérku a umelkyňu a sprievodkyňu duší, čarodejku z Trnavy. Ale nie som divadelná režisérka. A čo si? Ja nerobím to vôbec, ale študovala som. No, tak si vyštudovaná. Máš titul. Super. Však to je super. No, super. A na čo mi je? Tak máš sa čím pochváliť. Môžem to povedať teraz do podcastu. Super, ne? Áno.
A budeme sa rozprávať vlastne o niečom, ešte nevieme o čom, ale samozrejme chceme nájsť nejaký prienik. On nevie, ale ja viem. Však, lebo si vedma, takže vieš. Presne tak. OK, čakra kalibrácia, mňa to veľmi zaujíma, že ako sa to robí, lebo to sa robí s tými telami, nie s tým tretím. Vlna, dobre, máš to v sebe, he? Kde si na to prišla? Ako si zistila, že to vieš, že Počkaj. mne sa to tam tiež trošku deje? Ja som na to neprišla, ja som bola reálne na kurze čakra kalibrácie, ktorý sa normálne koná, robí ho moja kamarátka s priateľom a je to niečo úžasné a naozaj to bol transformačný kurz podľa mňa, za mňa. A myslím si, že to má každý ale v sebe, že to... A zase niekto silnejšie, niekto... Ja si myslím, že to není o tom, že silnejšie a menej silnejšie, ale ako veľmi tomu dokážeš veriť, ako veľmi sa dokážeš tomu otvoriť. Dobre, okay. Lebo najväčší problém, čo považujem teda za fakt veľký problém našej populácie je ten, že neveríme, že ja si myslím, že by sme vedeli robiť fakt veľké zázraky, keby sme mali tú dôveru. Problém je, že ju nemáme a že tam skôr máme tie strachy alebo tie obmedzenia, ktoré sme si za ten život nejakým spôsobom dali alebo osvojili. A ja som touto cestou aj cez čakra kalibráciu, aj cez iné techniky išla práve že k tej dôvere, ale k dôvere som išla, pretože mňa to strašne bavilo, že mňa od začiatku som bola jak doma v tom celom. Lebo si išla cez ten detský vibe, že objavovať to, že wow, ja to mám tiež pri tých masážach. Taká radosť strašná. Presne tiež, že keď vidím, ako to vlastne funguje, ako na to ten druhý reaguje, tak mňa teší vlastne to, že čo môžem spôsobiť niekomu, keď to je príjemné, samozrejme. Áno, cez toto určite išlo. Cez tú radosť, hej? Čiže radosť je niečo, čo ťa k tomu tak smerovalo. Alebo nejaký ten flow, nejaký ten vibe, ktorý... Podľa mňa som tam mala aj také tie samaritansko-idné komplexy trošku, vieš, také tie, že pomôcť, vedieť, pomôcť niekomu a tak ďalej, že s tým si potom musíš časom podľa mňa poradiť, keď to začneš robiť, lebo začne to byť pre teba únavné, myslím si, že aj nebezpečné a tak ďalej, že tam potom ideš do väčšej a väčšej pokory a podľa mňa stále sa dá ísť ešte do väčšej, čiže v nejakom leveli pokory sa nachádzam a verím, že pôjdem do ďalšieho. Ty vedome pracuješ s tou predstavivosťou a s tou energiou, ktorá je všade okolo. Dobre, OK. Čiže ty si vieš zmotniť, vieš si ju skumulovať do nejakej... No tak keď ja spravím teraz toto a začnem ti... Dobre. Začnem ti sa byť na srdce a naozaj budem veriť tomu, že... To je príjemné, už len toto, no. Že ti na ňoho pôsobím tak akože citlivý človek. Nerobila si mi to včera večer náhodou? Ja som ho ležal v posteli, ale trošku nižšie som to cítil. Neviem, možno som na niečo myslela pri tom, ako som si pozerala tvoje nové video. Ja no fakt víš to. Tak, OK, už neviem, koľka bije. Dá sa to aj na diaľku. Ale nerobte to, prosím vás, je to zneužívanie. Nie je to dobré, akože podľa mňa nie je dobré ani takto si predstavovať druhých ľudí alebo niečo, akože... lebo pozor, je to zase energetická vec a ty sa napájaš na toho človeka, čiže bola by som aj v tomto opatrná. Potrebuješ samozrejme nejaký súhlas. Ale ty musíš vedieť usmerňovať energiu, keď robíš to, čo robíš, áno, lebo... učili sme sa to. Vedome podľa mňa pracuješ s tým, aby tá žena sa cítila v bezpečí a tak ďalej, a tak ďalej. A musíš byť podľa mňa veľmi prítomný, aby si aj možno zacítil niečo, čo ti ona napríklad nepovie, lebo ty, ak to teraz možno úplne na takej úrovni nevieš alebo nedôveruješ, tak podľa mňa časom budeš úplne v tom mega dobrý, lebo... Každou jednou masážou sa mi to otvára viac a viac. No, lebo tá žena s tebou komunikuje energeticky a ona ti dá najavo, napríklad možno mne by to možno prišlo do hlavy. Ja mám teraz mentoring, ďakujem. No, že mne by to možno prišlo do hlavy, že ona už, ja neviem, že tento bod nie, alebo táto časť nie a tak tebe to príde možno svalom, že ty si tak vnímavý, že ty možno vidíš, ako zareaguje proste milimetrovo sval, ale ja by som si to nevšimla, lebo ja si to nerobím, mne by to prišlo inak. Tebe to príde inak, ale myslím si, že to není podstatné kadiaľ ti to príde, len že ti to dotečie k tebe. Že to príde a že to vlastne tam urobím, aby to bolo tak, ako to má byť. Jednoducho sa nechávam viesť. Tak to robíš aj ty pravdepodobne.
Áno, všetkých ale týchto. nenechať sa uniesť. Wow, že už keď to prúdi a sa to voní a nenechaj sa uniesť potom. Bo ja musím akože naozaj byť opatrná, lebo tam už idú nejaké proste liečiace procesy a tak ďalej, že není sranda tam toho človeka nejak otvoriť alebo otvoriť mu niečo a OK. potom To nenechať dokončené alebo nedokončiť to, alebo tak, jak sa to že patrí. treba byť fakt opatrný a niektoré miesta, niektorí ľudia nemusia mať úplne pripravené na, ja neviem, strašnú, vieš, keď máš veľké ego, vieš to prepísknuť s tou energiou do tým toho egom. miesta, áno. A to tomu človeku vôbec nemusí urobiť dobre, čiže ty musíš veľmi vnímať aj to, že koľko môžeš, koľko je v poriadku, tu sme všetko sa nejakým spôsobom učili a praxou je to lepšie a lepšie, asi citlivejšie a citlivejšie, preto stále hovorím, že pri akomkoľvek kurze alebo čokoľvek robím, že v prvom rade sa naučiť robiť so sebou. Wow. Proste cítiť seba. Keď nevieš cítiť seba, nikdy nebudeš cítiť druhého človeka. To je nereálne. Súhlasím. Extrémne dôležité. Takže si čarodejka. Ja dúfam. Nie, zlata. Dobre. Skúsa ma spýtať teraz ty, možno nejaké otázky, viem, že ich máš zo pár. Mám milión. Ako si sa k tomu dostal, že masáž, tantra? Vnúknutie som dostal. Ja si dávam niekedy, dosť často teda, otázky do pléna. OK. Že čo ešte, že toto, že ja si to tak ako keby hodnotím, dali ten môj nejaký postup životný. No. A keď už sa dostávam do bodu, kedy vlastne už necítim, že sa deje nejaký progres, tak si položím takú tú otázku, že no dobre, že toto mám, toto je OK, toto je vybavené. Čo ešte, že čo? No a to mi príde, ono skôr či neskôr. A jedného dňa som bol v posilovni na páse, som išiel. Ty medituješ na páse, ako ja? Na bežiacom páse som si dával taký warm-upik iba, meditujem iba, tak si dávam, že akože 5 minút, aby sa nepovedalo, že hneď idem na to. A zrazu, že pum, tantra, masáže. OK. Že čo? Že áno, že tantra, masáže. Ja, že masáže? Ja som si to nevedel ani A predstaviť, ty že si by som... nerobil nič s masážou? Nie. Predtým. OK. Predtým som robil striptera 10 rokov. OK. Čiže už nejaký ten dotyk, lebo takto, ja som to, keď som si to potom celé analyzoval spätne, že aha, že však to dáva zmysel, lebo tým, že akože mám na to, každý máme nejakú inú vlohu, niekto si kvalitnejšie vie ako keby vizualizovať veci, niekto je viac dotykový. No. Že Býva to problém. býva to problém niekedy, no tak ale aj tým vizualizačným, možno, že si ty si zase predstavujú kadečo, vieš, taký, to zase ja No nemám. ja im to hneď na rovinu dám. No to je fajn, lebo to je príjemné, keď je to čisté, je to príjemné, vieš, takže OK. čo? A tým, že robíš to, čo robíš so ženami, musíš veľmi poznať ženy, podľa mňa. Akože to, Áno, však vďaka tej práci 10-ročnej na tom striptize, kedy som robil tie rozlúčky so slobodou, narodenové akcie a rôzne takéto eventíky, tak tam som v podstate sa ako keby naškolil, pretože tam ten dotyk bol, vieš, tam to je interaktívne, ten striptiz. Dobre, A vždy, keď som ho musel urobiť, že neinteraktívny, že tá žena jednoducho, že nechytaj sa ma, tak som veľmi trpel. Ďakujeme. Lebo som ten dotykový a keď som mal iba nedotýkať sa, tak normálne som musel ako keby silno. Dobre, úplne mi tam išla taká divná možno otázka, Daj. že mali tie ženy, že rešpekt voči tebe, lebo ty ich musíš mať rád ženy, podľa mňa, keď toto robíš. A že mňa prvé, čo napadlo, keď si mi toto povedal, že si robil 10 rokov, že ja neviem, či by som po 10 rokoch už tie ženy proste neposlala do haja, aby som si nepovedala, že to ja nebudem to tu pre vás robiť. Nie je to... Ja som to cítil teda od začiatku, že s tými ženami, akože išiel som na to znova nejak špekulantsky, že čo by som teda tak mal robiť. Bol kedy taký trend, akože, že čím viac žien chlapec dostal do postele, tým bol väčší frajer. Mne to nikdy tak nerezonovalo, akože podvedome mne bolo s tou ženou vždy dobre, že ako keby v tej prítomnosti tých žen, čiže som hľadal niečo, s čím by som to sklbil. Že to, že mi je v spoločnosti žen fajn a to, že mám chuť robiť niečo,
kde nebudem musieť byť od do, OK, že budem mať nejakú tú slobodu a budem môcť využiť to, že sa rád o seba starám teda, že rád cvičím. Chápem. Tú sebalásku som už od malička tak silno cítil. To mi nahrávaš. Áno, super. A vďaka tomu teda som sa tam dostal hlbšie a potom som zistil, že ja napríklad som ani nikdy nerobil to, že zbalil som nejakú ženu a potom som jej už nenapísal na druhý deň, vieš, že jak to robia niektorí chlapi. Pretože mi to príde, že prečo by som, že akože bolo myslím, dobre, tak OK, že... Prirodzený rešpekt a úcta k ženám. Tak prirodzene som to to je mal. super. Takže v krátkosti som dostal vnúknutie a pomohla mi tá práca práve toho striptera, že tam som nabral nejaké skúsenosti práve s tou komunikáciou so ženami od nejakého vybavenia objednávky, kedy mi prišla objednávka, tak som to musel vybaviť. Až po teda, keď som prišiel na miesto, musel som dohodnúť, tie baby boli väčšinou v strese, lebo vieš, si predstav, že doje stripter na hornú dolnú, ale však aj do mesta, to je jedno. Proste, to je taká udalosť. A oni to chceli nejak akože nejaké prekvapenie vždy zahrať, že príde policajt alebo čo, to si moc nemal rád, lebo to bolo pre mňa také, že dobre. Ale na druhú stranu to bolo, vieš čo, fajn, že mimo komfort som bol ja, lebo musel som sa prekonať, ja som musel urobiť niečo, čo mi bolo nepríjemné. Takže vďaka tomu som sa dostal aj k väčšej citlivosti voči tým babám, lebo ako keby ja som to presne, toto som zistil, že keď urobím toto, tak tá reakcia nie je nejaká extra, vieš, že všetci sú ticho. A to mi nebolo príjemné. Ale keď som urobil to, že som prišiel takto a pohľadkal som jemne, vieš, a čo, toto akože je wow pre vás? No dobre, tak som ešte viac tých wow vecí začal robiť. A vďaka tomu, že skúškal mi, áno, 10 rokov. Krásne. A potom som teda jedného dňa dostal na tom bežiacom páse to vnúknutie, že tantra masáže. Ale ja som si to nevedel predstaviť, pretože keď som si predstavil, že akú ženu budem masírovať, ja som totiž to sebavedomie v tomto hľadisku ešte nemal na takej úrovni, že by som si veril. Že čo, že však ja neviem masírovať, ja by som hlavne. Ja som mal od malička také issue, že s pamäťou, že nevedel som sa niečo naučiť. Okay. Lebo podľa mňa to bol nejaký obranný mechanizmus voči tomu Matrixu, ktorý mi chcel nanútiť veci. Tak ja som potom spravil to, že som sa uzavrel úplne pred všetkými informáciami, pred všetkými učiteľmi, pred všetkými smermi. No, stal sa extrémnym rebelom, čo mi bolo ale v určitých prípadoch na škodu, pretože kategoricky všetko som odmietal. Aj to, čo by mohlo pomôcť, v čom som sa mohol už zlepšovať dávno, hej, napríklad v tomto. Ale však samozrejme už som nadobudol nejaké schopnosti prekonávať tieto všetky veci, ktorých som sa bál a ktoré ma desili cez ten striptease, takže hovorím, že OK, tak idem a prekonám aj toto. Podľa mňa musíš mať v sebe strašne, vieš, že to sa tak hovorí a podľa mňa to aj tak je, že musíš mať v sebe tú lásku a dostatok sebalásky, aby si ju vedel rozdávať a mal plný ten pohár. Čiže ty musíš mať neustále plný pohár, aby si mohol tým ženám niečo rozdávať, čo si myslím, že môže byť docela náročné. Ďakujem. Toto je úplne, že si to krásne sformulovala. Že k tomuto by som povedal už iba áno, snažím sa hlavne o toto. Aby ja som bol úplne spokojný so všetkým, aby som sa cítil, lebo to, čo som ja začal ako keby študovať, že čo ešte ja môžem vylepšiť na tých masážach a na tej komunikácii so ženou a hlavne pre ten ženský nervový systém, aké to je už úplne takto do hĺbky idem, vieš, že do tej neurobiológie, tak vďaka tomu som sa naučil vlastne aj o sebe veci, lebo však žena a muž, áno, sme rozdielni, ale tá neurobiológia je rovnaká. Obidvaja potrebujeme lásku, obidvaja potrebujeme bezpečie. Okay? A toto ja som moc si neuvedomoval predtým ešte, kým som sa nesnažil to pochopiť voči vám, ako ženám.
tak som to začal uplatňovať aj na seba. Začal som sám seba hovoriť, že som v bezpečí, je to v poriadku, že sám som začal viacej skľudňovať a regulovať svoj nervový systém. A keď som to začal robiť, takže ešte väčšiu hodnotu som začal odozdávať vlastne aj na tých masážach potom. Čiže toto je presne to, čo si práve pred chvíľkou povedal, že wow. Dobre hovorí. Dobre hovorí, že ty, ale si mi Lebo pekne nahral. musíš mať vyrovnané všetky tie, teda nemusíš, ale je dobré, keď Je dobré, spodné keď to je, čakry máš áno. vyrovnané a zharmonizované, čo znamená stabilitu, lebo keď si stabilný, tak naozaj vieš byť stabilný, podľa mňa, pre toho druhého človeka, čo je asi úplný základ v tvojej práci, lebo dobre, prvé, čo ma napadlo, keď som si pozerala tvoje videá, ja nechápem, že ja som mala problém sa akože udržať, aby moja fantázia nešla niekam ďaleko. Super. Jak to, že tvoja fantázia s tou ženou nejde ďalej? To už je akože prax, alebo že... Áno, je to aj praxou a hlavne tým, že dokážem tú energiu potiahnuť vyššie, sublimovať. V tantre tomu hovoríme. Cítiť to viacej cez srdce. No. A tam ten pocit je dostačujúci natoľko, že vlastne nepotrebujem už nejakým spôsobom na tých nižších energetických centrách uspokojovať tie túžby. OK. Takže dá sa to cez tento štýl, že to potiahneš vyššie a jednoducho to ako keby je dostačujúce, že... OK. A čo ak tá žena tam to nezvláda? No tak jej samozrejme na ňu aplikujem to isté, že energia z tých spodných čakier sa posúva vyššie a v podstate tam je to uspokojivé. Okay. Že nepotrebuje ako keby nejakým spôsobom, alebo že nie je to nepríjemné, že to tam zostáva stáť. Že cirkuluje to, rozlieva sa to do celého tela a je to veľmi liečivé. Viem si, predstavujem si. Výborne, však... Už len to je liečivé. Ja som si to všimol niekedy, keď to aj dávam a niekedy aj keď komunikujem s tými babami na sociálnych sieťach, čo sa snažím akože robiť v rámci aj tej osvety a tak, nech to chápu. A všimol som si, že im to pomáha už len, že o tom rozprávam, že o tom pozerajú, že ich to dokáže ako keby energeticky ťahať vyššie, že tú vibráciu im ako keby zvýši už len to, že si dovolia to cítiť, že tam cítia už v tom priestore a pritom je to online priestor, už odtiaľ vedia, a to ani nehovorím, že keď už sa objednajú na termín, tak už vtedy sa im začína diať veci. Áno, lebo sa podľa mňa rozprúdi tá energia aj tým jasné. akože stresom z toho. Áno, trošku majú stresy, ale to je úplne prirodzené, si myslím. Že trošku stresu. Akože pocítiť to rozprúdenie energie po rokoch nejakej stagnácie alebo niečo, si myslím, že je brutálne. Výživné. Hej. Že tam sa potom možno tá žena pochopí, že ja som celý čas, mi to všetko nejakým spôsobom stálo a žena je v podstate rieka, vieš, akože, takže ona sa musí nejakým spôsobom zobudiť, hýbať, prejaviť. To si krásne nazvala. Žena je rieka, wow. Včera som išla ako rieka. Po chodníku som si hovorila, že ja som rieka. Toto sú krásne seba a afirmácia to môže byť? Keď si hovoríš... Normálne som si včera tak kráčala, mala som strašne super hudbu v ušiach a venčila som psa. A keď si začneš fakt predstavovať, že všetká voda v tvojom tele proste tečie a v každej bunke je možno niečo, čo sa rozhýbava a zrazu všetko sa začne hýbať, tak to začne fakt reálne niečo s tebou robiť. Že my sme proste z vody a keď to začneš hýbať a fakt si spravíš meditáciu len tak, ako kráčaš, tak je to super. Akože ja som sa včera hýbala. Výborné. Toto treba... Nielen po chodníku, ale aj... K tomuto môžeme ináč premostiť, vďaka tomuto, k tej tvojej vlastne práci.
A že na základe čoho ja som natrafil na tvoje reelsko. No pre ženy, to je aj naša téma, že pre ženy je podľa mňa extrémne dôležité pochopiť, hlavne veľa žien momentálne podľa mňa vo výkone, že mega. Ja som celý život skoro vo výkone, lebo od 20 som sa dala na podnikanie a proste tam to bolo do kolečka dokola. Proste pokiaľ sa neuživím, tak sa neuživím. Samozrejme, že to išlo do ženských orgánov a bla bla bla, do hodnoty a to nejdem ani zachádzať do toho, ako vyzerali tie vzťahy a tak ďalej. Čiže myslím si, že príde doba, kedy už tá žena proste fakt ju to tak facká, že musí, a ona veľmi chce ísť do tej ženskej energie, lenže napríklad sú ženy, ktoré proste nemajú partnera. Napríklad ja momentálne som sama a tiež mám fakt problém, že v mojej predstave na rovinu býva dosť často, že ja normálne sa schúlim takto nejakému mužovi takto do rúk a takto tam proste som. Toto robíme na tantre. Fakt, že len takto tam som, lebo to ťa tak upokojí, že tá žena to proste extrémne potrebuje. Fakt, že nenormálnym spôsobom. Že kde? Dobre, a potom keď to zažijú u teba, tak čo? Že po tom zážitku tej žene vlastne akoby ešte poviem, že môže sa kedykoľvek na mňa obrátiť, ak sa jej budú akoby otvárať nejaké veci. Okay. A môže so mnou komunikovať bez pocitu, že ma obťažuje alebo niečo, lebo že to k tomu patrí. To je dôležité, OK. To je že víš, jak ma osvietilo porad. Lebo hovorí teraz dôležité veci. Opatrenia po masáži. Opatrenia po masáži, že lebo som to tak aj navnímal, že koľkokrát akoby zostali v takom, že OK, že bolo to super, ale čo teraz? Dáme možnosť, že ona môže kontaktovať mňa a ja jej kedykoľvek, keď budem práve môcť, odpíšem na to. A koľkokrát chce. Aj, že nemusí mať stres, že akoby, že ma obťažuje alebo čo. A hlavne, čo sa s nimi snažím komunikovať je, že toto, čo zažili, môžu použiť ako nejaký referenčný bod frekvencie, ktorú oni môžu dať sami sebe kedykoľvek. Kedykoľvek. Sami sebe. Takto. Ja to robievam niekedy. Hej? Prosím vás. Áno. Sami sebe. Ukotviť to v tele je za mňa extrémne dôležité ten pocit, že ona vlastne ho zažila cez teba. Zo mňa, ale je to jej pocit, áno, je to z nej, neprichádza to zvonku, ja som iba prostredník toho, čo ona v sebe má. Takže toto je veľmi dôležité pre správnych takýchto sprievodcov, alebo teda pre správny priebeh toho sprevádzania tej klientky, aby sa necítila akoby, že to prišlo od niekoho zvonku a ona zo mňa to nemôže nikdy mať. Nie, to nie je pravda. Ja som jej iba nejaký, ako keby nejaký rezonátor, nejaká ladička, vďaka ktorej sa naladí na svoju vlastnú sebalásku. Však tá bezpodmienečná láska v podstate je vždy a všade prítomná, ale niekedy potrebujeme takúto dopomoc k tomu. To som presne chcela povedať, že veľmi ťažko sa niektorým ženám dostáva k tomu, že sa si dovolia to sami precítiť so sebou. Lebo to už by som išla do naozaj takých predstav, že pozoruješ sa pred zrkadlom, pracuješ so sebou a tak ďalej a tak ďalej. A mám s tým skúsenosť, nie je to jednoduché takýmto spôsobom pracovať so sebou. Nástroj. A vie sa tam každá žena dostať sama, ale je úplne super, keď tam je niekto, kto jej s tým pomôže a ona potom možno sa môže k tomu zrkadlu vrátiť a možno jej to pôjde oveľa ľahšie, lebo to proste zažila ten pocit cez teba, cez zážitok s tebou a možno niekto to ale fakt zažije prvýkrát, vieš, že to musí byť, ako pre niektoré ženy si viem predstaviť, že je to úplne masaker, že ona zažije prvýkrát také bezpečie, že nikto od nej nič neočakáva na revanš, že niekto je tam iba pre ňu, niekto to za celý život vôbec nikto nezažil. Ďakujem, to si krásne povedala. Áno, a práve aj to ma na tom fascinuje, že ja
môžem byť prostredníkom toho, že je to pre mňa úžasná akoby... Sa namotávam teraz sám od seba ináč týmto rozhovorom. Však super, však No, ženy sa ma niekedy ešte pýtajú takú vec, že OK, že však ale ja by som to chcela mať potom, že ako mám s týmto pracovať, že ja by som chcela mať teba, že doma napríklad, hej, alebo že hovorím, že OK, že mňa mať nemôžeš, pretože ja som sprievodca, ja som tu prostredník a nemôžem byť s každou z vás, hej. Sem môžeš prísť si pre tú rezonanciu, pre ten vibe, pre to bezpečie, ale vďaka tomu, že to v sebe ukotvíš, že to spoznáš, aké to je na tom tele, si to vďaka tej frekvencii ty do života vieš pritiahnuť jednoducho. Že oveľa kvalitnejšie sa to bude manifestovať a ťahať do života niekoho emočne prístupného a bezpečného chlapa. A na základe tejto rezonancie, ktorú vlastne ako keby na vlastnej koži pocíti. to môžem potvrdiť, lebo pokiaľ si žena začne liečiť tie spodné čakry, ženské veci a tak ďalej, lebo tam bývajú pripojení aj bývalí partneri, všetko možné, tam vie byť šialené veci, tak je docela možné, že sa jej začne meniť celé okolie, pretože tam je tá tvorivosť, tam je tá životná energia, tam je vlastne všetko. A je to strašne dôležité, takže ja som rada, že existuje niekto, kto takto pracuje ako ty, no. Takto mi to aj tie ženy opisujú, že stáva sa im po tej masáži, že oveľa väčší záujem od chlapov im prichádza. Ja im však ich upozorním, že pozor, môže to byť aj že vesmírny test, že či sú schopné chvíľku fungovať aj samé, bez toho, aby teda sa nechali zlákať znova do tej istej skúšky, ktorá už im XY krát prišla. A že jednoducho, že či dokážu ako keby sa vzdať toho akoby tej validácie toho chlapa zvonku. A že či sú schopné počkať si na niekoho, kto fakt preukáže oveľa vyšší typ kvality ako tí predchádzajúci. Takže ono to je aj o tom, že počkať si. Je to tak, je to úplne tak. No, že je to úplne tak. Nemôžem nič len súhlasiť s tým celým, že častokrát tak bažíme a túžime po láske, že ideme stále za tú hranicu toho, čo si možno zaslúžime, alebo toho niečo, čo by sme mohli reálne mať, lenže je to tak pre nás nepredstaviteľné, keď žijeme s tými všetkými nejakými nálepkami a sebavedomím, ktoré sme si nejakým spôsobom neustále podľa mňa zmenšovali a je to fakt náročné, takže ty tým, že ju naštartuješ nejakým spôsobom, alebo že tá žena zistí, že môže mať viacej, môže toto zažiť, môže sa takto cítiť, existuje to, tak áno, môže ísť do toho, že existuje niečo viac, ako si kedy doteraz dovolila. A áno, môže prísť hneď prvý muž, ktorý to chce nejakým spôsobom využiť, ale podľa mňa tam ide zase o tú úctu a rešpekt k sebe, že či ona na to skočí a či sa nechá zlákať tou vesmírnou léčkou. Len napríklad, vieš, čo som rozmýšľala, že častokrát sa necháme tak opantať tou energiou, že napríklad dobre, ty cítiš teraz niečo, čo robím a je to také, vieš, vzrušujúce, je to také... Je to veľmi príjemné, áno, a dá sa s tým na tom byť ľahko závislý v podstate, že wow, že to chceme znova a znova. Presne, že nezmiliť si to hneď s nejakým, s niečím viac, že my si zvykneme, akože ja teraz hovorím za ženy, ja si myslím, že si vieme pomýliť nejakú takú energetickú proste niečo spojenie alebo prvé nadšenie s tým, že už som zamilovaná a ideme hneď, ja neviem, k sexu, k intimnostiam, k neviem čomu, ale ja by som sa rada vrátila k času, kedy podľa mňa sme si na to fakt dali aspoň nejaký čas a nešli sme hneď do toho a mali sme tú úctu a rešpekt. Určite áno, len my sme príliš k tomuto neboli vedení, nakoľko tá sexualita tu bola tabu, že ja, keď si pamätám, že bola nejaká sexuálna scénka v telke,
tak moji rodičia mi spravili toto, hej? Hej, že nesmieš sa pozerať. A to sa iba boskávali, dajme tomu, hej? Namiesto toho, teda akože ja to nechcem nejak tak ako keby idealizovať, že malo to byť tak, alebo tak, ale za mňa v takej tej vedomejšej spoločnosti by to mohlo byť tak, že keď sa dieťa spýtajú, že tu čo robia, mami, tati, tak dobre, stop, alebo vypnúť telku a ideme viesť. Dieťa prejavilo záujem o informáciu, edukácia, edukovať. A oni už potom nemusia byť z toho vystresovaní, keď im vysvetlíme, že toto dvaja ľudia, keď prejavia o seba záujem z tohto hľadiska a cítia k sebe nejaké pekné pocity, tak to proste tak sa deje a tak, hej, čiže vysvetlím to. Ale aby som znova od toho neodbehol príliš, že čo bola tá pointa úplná, že aha, že keď to... Dať si čas. Že dať si čas, Že presne už to tak. není sexy dať si čas. Že Že sa aj tá nejsť do žena- toho hneď. A áno, hlavne sa žena bojí, že vieš, že on ho vlastne príde, lebo hneď to akože Ďalšia nepríde, vec. len že to sú také zvláštnosti, ktoré máme fixnuté v hlave, podľa mňa ešte niekde z mladosti, že on nepočká pre Boha, ale veď akože keď máš nejakú hodnotu, tak on Tak má počká. počkať. Presne tak, to správny chlap urobí. A každá žena, ktorá sa dostane k tejto informácii, teraz napríklad, tak to vie už potom použiť. A ja tým ženám dávam takúto formu aj mentoringu k tomu všetkému. V podstate aj na tých sociálnych sieťach, v tých príspevkoch sa snažím tieto veci častokrát tam podotknúť, že pozor, je to takto a že mohli by sme pristúpať k tomu takto vedomejšie a vie nás to ochrániť proti takým tým obmedzujúcim presvedčeniam, ktoré máme z tých starších časov, kedy ešte príliš vedome sa k tomu nepristupovalo. Dobre, a ešte sme nepovedali, že niekto si to môže predstaviť všelijako tú masáž. Že skús mi to popísať. Nejde tam, kam až zájdeš? Kam to až ide? OK, je to intimná masáž samozrejme. Tantra masáž je intimná masáž. Mám masáž, ktorá je napríklad aj že čisto iba relaxačná, kde sa vlastne obchádzajú intimné partie, hej? Ako je brúško, hrudník a oblasť teda genitálií. Ale na tantra masáži sa ide úplne, že full body, že celé telo. Takže masíruje sa napríklad aj jóny znútra, čiže bod G, robí sa vaginálne mapovanie napríklad. Takže ide sa všade. Ale Aha, dobre. je to stále A čo keby som ti povedala, že nechoď všade? No tak áno, to je na tebe, to si ty vieš vybrať. Tam sú úrovne, ktoré ty ešte dopredu si môžeš určiť, že chcem ísť iba potiaľto, alebo si môžeš určiť počas masáže, že chcem pokračovať ďalej. To je, ale na tom sa žena podľa mňa musí učiť. Nemusí, ale že má tam podľa mňa možnosť sa možno prvýkrát v živote učiť, povedať, že Áno. poď ďalej, nechoď ďalej. Áno, hranice. To je výživné, krásne. Tým, že možno není si jej akože partner, že možno sa jej to ľahšie povie, to neviem, iba si tak Áno, myslím. povie sa je to ľahšie, pretože ja to s ňou komunikujem už dopredu, že to tam Ale môže urobiť. A práve na toto je tam vhodný ten priestor bezpečný. Že určiť si tú hranicu bez toho, aby ten druhý to zobral nejak osobne alebo nejak uražlivo, lebo väčšinou chlap, keď mu toto žena povie, ja som to tak mával, tak som sa urazil, že akože, kým som teda ešte nebol ukotvený v takej tej pravej chlapskej energii, kedy som bol iba chlapec a nerozumel som tomu, že vlastne sú tu nejaké vzájomný rešpekt a vzájomné hranice a nerešpektoval som to jednoducho, lebo som o tom nemal ten poznatok. Takže som si to bral osobne a na základe toho som potom ako keby sílil, ale vždy hovorím, že keď sa to tak dialo, sa to malo diať, pretože to je vždy o tej karme, že vždy sme na nejakej úrovni a aj keď sa nám deje niekde niečo zlé, tak sa nám to má diať kvôli tej skúsenosti, kvôli tomu, aby sme sa naučili inak reagovať. Väčšinou to aj tak nie je zlé, to my len v tom momente to Áno. berieme za zlé, akože, ale OK, teraz si ma napríklad odpalil, lebo som si myslela, že nejdeš až tam. Idem, ale nemusím.
Ježiš, ty si zlatá, bože, poďte. A tým, že presne máš to ty v rukách, ja som iba prostredník, ja som není niekto, kto si ide na tebe niečo dokazovať, alebo neviem čo, hej, tak to je veľmi pre ten ženský nervový systém, že bože, fakt to tu je, že konečne, že... No, akože ja som špecifická v tom, že moje telo už na mňa rozpráva veľmi ľahko, že veľa tak to žien vieš už navnímať sa až hneď, tak že nevníma wow. a pre mňa mne sa to spúšťa akože takmer okamžite, čiže ja sa trošku bojím, že keby som bola u teba, že to je veľmi rýchlo, to ide, lebo akože na rovinu mne už pri tých videách, keď som ich pozerala, že prvý moment prišiel, že wow, OK, už ideš do tej onej a v zápäti tam prišlo, že Stopka. ale veľa žien proste, veľa žien a už tam máš zranenie z minulosti, moje osobné, že veľa žien, to tam nejdeme. OK, jasné. Že Veľa žien si to tak aj vypýta, že potiaľ to presne a ja, lebo ja som sa to, však mňa sa to tiež dotýkalo, že potiaľ to, že ale však akože jak chláp a jak taký ako keby drávec, tak trošku, vieš, mám chuť ísť úplne max, vieš, že vo mne to je, ale je tiež vo mne tá, nie že chuť, to chcenie byť fakt rešpektu plný a v podstate lásky plný, lebo však to je ten prejav tej lásky, hej, že bez toho, aby som ja nedal tú možnosť si povedať, že pokiaľ, tak to není ani lásky plné, ani rešpektu. a čo keď sa tá žena tam strašne zlakne? Vieš, že úplne, že to sa ti muselo niekedy Áno, stať, však že stáva sa rôzne sa aj úplne emócie. reálne, že zasekne alebo niečo. Tak som tam, tak sa nechám viesť stvoriteľom proste. Vôbec sa toho nebojím, lebo viem, že som vedený a už to není iba na mne. Predtým, keď som to nevedel, tak som sa bál toho, lebo som nemal tú dôveru v ten proces vlastne a v to, že som v tom není sám, jednoducho. Tak to už som viac akoby sebavedomý, vieš, akože, a to ani nemôžem nazvať sebavedomý, lebo som vedomý akože toho všeho vedomý by som to nazval. Vieš, to je ináč nové slovo, všeho vedomý. Všeho vedomý. Nemôžem si to sám sebe, tieto veci, lebo to není o mne. To mi prichádza jednoducho. Takže to, akože ja sa iba ako keby, no není to iba, je to v úvodzovkách iba, lebo aj to nie je jednoduché sa sprístupniť, nie? Však keď tiež robíš nejaký healing a chceš byť sprístupnená tomu zdroju, tak to musíš dovoliť ty. Za teba to nikto neurobí, takže to je tiež akože práca, aby som tu nehovoril, že ja v tom nemám vôbec prsty a že mám, však akože, to som nervál, ja v tom nemám prsty. No, že mám. Bože, prečo si mi dal takú fantáziu? To je super, že to je krásne niečo, ja toto na vás ženách tak obdivujem. Vy nemáte fantáziu? No, máme, Ja mám ale... ultra fantáziu. Ale nie až takú, lebo to sa aj tak hovorí, že ženská fantázia, že doví, to na to akože nemá nič. Hej? A ja keď som si to začal ako keby tak z vás navnímavať, tak mne to začalo robiť ako keby veľkú inšpiráciu aj do tej práce striptera. Však ja som bol jak drevo, kým som nezačal ako keby pracovať s tou ženskou... Si strašne žiarivý. Hej, ja úplne vypálený som tam. Ja si fakt myslím, že čo keď tú ženu premohne túžba. A keby som napríklad bola tvoja žena alebo priateľka, tak ja sa úplne bojím, že ťa tam tie ženy idú znasilniť. OK. Však akože je to úplne na mieste, taká obava, pretože však sme vychovaní presne v tých vzorcoch, kedy nemáme, neviem, či to je, že akože nedostatok sebavedomia, alebo ešte by som to tak skôr povedal, nie, to není o sebavedomí, lebo niekto môže byť sebavedomý, ale zároveň nemusí byť dostatočne odpútaný od toho pocitu, že niečo vlastní, niekoho vlastní. Okay. Okay? Čiže problém je pripútanosť. Ja napríklad mám priateľku
A my to spolu komunikujeme. A ona dobre vie, lebo však my spolu chodíme aj na tieto učenia všetky a na tej tantre sa to my učíme. A nám to stále prizvukujú, že pripútanosť znamená, že človek nie je slobodný. Čiže dá sa to, že potom, že OK, že ale jak sa to dá? Že ak sa dá od niečoho ako keby oddeliť, to oddelenie, treba to trénovať. Je to schopnosť, je to normálne, že spirituálna schopnosť, spirituálny level, kedy vlastne tí vymeditovaní jogini, im príde, že on ti niečomu niekto povie a on je tak oddelený od toho, že mu to je jedno vlastne. Ale my není sme oddelení, my sme tu všetci spojení. Sme, ale možno sme sa iba nepochopili, my sme pripútaní na tie presvedčenia o svete. OK, ja to ja beriem. To akože aj priputaný možno k vzťahu, k človeku a tak ďalej a tak ja ďalej. mám napríklad s tou mojou priateľkou ústnu dohodu, že odkiaľ pokiaľ to ide, a máme napríklad dohodu, že neprichádza tam napríklad k výmenu telesných tekutín, k sexuálnemu styku. A všetko ostatné je vlastne ako keby, že v rámci procesu nazval, že OK. Ty sa vlastne nemáš čoho bať, pretože ja som ten, ktorý to tam ako keby vedie. Čiže ja ťa celú dobu vediem a ty a dávam ti maximálne možné všetko ako keby si nacítiť, navnímať a dovoliť si. Čiže ty tam máš dovolené fakt skoro všetko. Aký je rozdiel medzi láskyplným dotykom, tak ako sa voláš, a reálne aj dotykom, láskyplným dotykom a medzi dotykom. Ide o úroveň vedomia, na ktorom dokážeme my fungovať. To znamená, na úrovni akej čakry to vedomie máme. Ak sme v režime prežitia, v režime drám, v režime toho klasického Matrixu, tak sme na dvoječke. Ak je niekto už odvážny, ak je niekto, že ide do nekomfortu, tak je trojka, OK? To je manipura. To je tá odvaha. Ale ak niekto dokáže cítiť bezpodmienečnú lásku, čiže štvrtá čakra, tak sa dokáže potom s tou láskou vlastne dotýkať lásky plne. Čiže odpoveď na otázku znie je úroveň vedomia na štvrtej čakre. Takže viem sa od teba naučiť dotýkať sa seba s láskou? Jasné, však ale to podľa mňa vieš, s teba mi to ide, že to tak je. Tak ale ja marketingovo sa pýtam. OK, jasné, samozrejme. Hlavne ty, keď sa pozeráš na mňa, ako ja sa pozerám na teba a akým štýlom to proste celé prebieha, tak ty tomu dokážeš ešte viac uveriť, pretože máš priamy dôkaz toho, že sa to deje. A deje sa to priamo na tvojom tele, čiže tvoje telo dokáže spraviť ako keby starý prepis, kedy vlastne možno niekto sa nedotýkal tej ženy fakt s takouto úctou, s takouto láskou, s takýmto rešpektom. A vďaka tomu si ona potom to dokáže tomu ešte viac uveriť. Takže toto je na tom to dobré. Práve, že si myslím, že niektoré ženy by ani možno nemuseli ísť až úplne na tú tantrickú masáž, ale že tvoja láskyplná masáž im úplne stačí, lebo pre nejakú ženu môže byť proste ten láskyplný dotyk hoci kde. Už veľmi... Na tej relaxačnej masáži to prebieha. Tá tantra sa robí všade z jedného dôvodu. A to z takého, že teda väčšina tých najväčších traum, obmedzujúcich presvedčení a potlačených emócií sa skrýva tam, kde to nikto nevidí. Čiže na intimných pátiach. Lebo tuto to moc neskryješ, tuto je to vidieť. Ale tam, kde to nikomu neukazuješ, tam sa to skrýva. Preto to podvedome skrývajú nielen ženy, ale aj muži to tam majú. Ja som napríklad na tantrickej masáži pre páry, sme si s priateľkou vymenali masáž a mne sa tam točí normálne, že niekomu to vyskočí, niekomu to nevyskočí, niekto iba cíti akože zvláštny pocit, že čo to je, že akože, ale mne priamo vyskočilo niečo z detstva, ktoré som tam mal na základe nerešpektujúceho prístupu k
dieťaťu, hej. Môže byť. Ale my vieme, čo teda s tým treba robiť, treba to uvoľniť, treba si to dovoliť znova precítiť a tá energia sa ako keby posiela hore stvoriteľovi. Že už viac nie je potreba ju tam držať. Že sa to ako keby precíti, uvoľní a preto sa ide až tam. A samozrejme ešte to má jeden benefit a to taký, že na tých spodných čakrách tá energia, keď sa rozprúdi, sa vie rozliať potom do celého tela, ona je veľmi liečivá, hej, čiže využíva sa aj toto, že preto. Čiže už pri tej relaxačnej masáži, aj keď sa nejde priamo na intimné partie, tak je ju cítiť, pretože ide sa všade dookola a to jednoducho to prúdi. A to je veľmi liečivé. Takže taký je rozdiel medzi bežným dotykom a láskyplným, hej, že sa to niekto dotýka s tým rešpektom a s tou bezpodmienečnou láskou. Je to vlastne level tiež, dá sa povedať, že nedokáže to hoci kto. Ten, kto to nemá integrované, spracované, to jednoducho nedokáže. To záleží aj od toho, kto koľko má za sebou tej spirituálnej práce a praxe. Dávam si záležať aj na tom priestore, na tej hudbe, na sebe, nech som vyčilovaný, nech som v kľude. Vedome to už celé viacej robím takto, lebo viem. A veľa robí aj že sledujem rôznych maserov a rôzne maserské techniky, že ponaťahujeme trošku tie svaly a tak a potom tá energia oveľa viac prúdi. Čiže ty vieš využiť takéto rôzne techniky a potom ten človek ti zrazu a potom sa to kumuluje, to je nádherné niečo, to je akože... To už mi trochu odpovedáš aj na otázku, že čo ti to dalo ako mužovi alebo dáva. OK. Tak čo ešte? Konkrétne táto práca myslíš, alebo celkovo seberozvoj? Poďme do práce. Do práce, dobre. Tak zrkadlo hlavne, že samého seba v momente vidím, keď idem niečo stlačiť cez ego, že chcem taký výkon, aby sa tam niečo udialo, tam v momente to stratí to kúzlo, to čaro. Že v momente, ak sa do toho pustí hlava, celé je to preč. Čiže vtedy viem, že znova musím odpojiť tú myseľ a sprístupniť sa ako keby tomu zdroju a vtedy to je znova to, vieš, a to viac chceš, jak tú hlavu, lebo tá hlava to nie je až také esenciálne. OK, a to esenciálne by som mohol teda túto povedať, že samozrejme, že viem, čo to je esenciálne, a také hlbšie, také oveľa akoby také zmyselnejšie, že celé to cítiš jednoducho v celom tele, nie iba na jednom mieste. Nie povrchovo, ale vnútorne. Ono to prúdi cez teba a ja tomu hovorím, že vesmírny orgazmus. Úžasné, lebo je to... Každej žene je minimálne jeden vesmírny orgazmus. Denne prajeme čauko, kakauko. A to bol aj záver, ne? Dobre. Dobre?